Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Vážení spoluobčania, zapojte sa do zbierky školských pomôcok. Prineste nové, ale i použité, no stále funkčné perá, farbičky, pravítka, zošity, školské tašky, prípadne iné veci, ktoré môžu deti v škole využiť. Pomôžete tak študovať deťom zo sociálne slabších rodín, krízových centier či detských domovov. Školské pomôcky môžete prinášať do 19. augusta 2016 do Centra pomoci človeku v Seredi, Garbiarska číslo 18, každý pracovný deň od 9. do 13:30. Telefónny kontakt 0948 944 449. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 9. augusta na sledovanie melodrámy s názvom Láska. Začiatok predstavenia je o 19:30. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase 2. ligy Západ sa stretnú ŠKF Sereď, FK Dukla Banská Bystrica v nedeľu 14. augusta o 17. hodine na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame.